je tu teraz Peter Pellegrini, ktorý hovorí, že chce tiež organizovať opozičné rokovania a chce za tým stolom aj vás. Vy prídete? Vôbec netuším, aké rokovania a k čomu. K ukončeniu vlády. Ja predčasne osobne nevidím dôvod, prečo by sa opozícia nejakým spôsobom mala spájať. My sa o opozícii sa ocitnete, alebo sa do nej dostanete, spája sa koalícia. Takže ja osobne nevidím dôvod. Určite my takéto nič nebudeme rokovať, určite my nič nebudeme takéto iniciovať, keď dostaneme nejakú pozvánku, tak sa poradíme a dohodneme sa na klube. Kto pošlo tú pozvánku, či Robert Fico alebo Peter Pellegrini? Určite, keď takáto nejaká pozvánka akákoľvek príde, tak zaujmeme k nej stanovisko a vyjadríme sa. Nevylučujete teda vopred, že by ste prípadne išli aspoň na rokovania? My nevylučujeme rokovania, v podstate, keď nás niekto pozve, pozrieme si, aká téma, a z akého dôvodu nás pozýva, rozhodneme sa. Ďakujeme pekne.